Pred 5 rokmi bol zavraždený novinár Ján Kuciak spolu so svojou snúbenicou, archeologičkou Martinou Kušnírovou. V prípade už zazneli právoplatné rozsudky. Špecializovaný trestný súd stále rozhoduje o vine Mariana Kočnera a Aleny Žužovej. Viac už so splnomocnencom poškodených Romanom Kvasnicom. Vítajte v relácii Doslova. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Kvasnica, tak vražda týchto dvoch mladých ľudí pred 5 rokmi otriasla Slovenskom. Ono to potom malo aj nejaké dôsledky. Menila sa vláda, odišiel minister vnútra, odišiel policajný prezident a teda menil sa aj premiér. V tom prípade už, ako vieme, padli nejaké rozsudky, stále sa ale pojednáva, v niečom sa rozhoduje. Môžeme asi povedať, že prebehlo detailné to vyšetrovanie. Naozaj tam bolo strašne veľa dát, ktoré museli OČTK rozlúsknuť. Keď sa vlastne pozriete na to po tých 5 rokoch, tak dá sa povedať, že polícia a súdy odviedli dobrú prácu? No, keby som spravil takú krátku rekapituláciu, tak dá sa povedať, že tí bezprostrední vykonávateľia vraždy Jána Kuciaka a Martinky Kušnírovej už boli pravoplatne odsúdení za tento skutok. Dneska máme taký právny stavec, že vlastne pravoplatne odsúdený Zoltán Andruško, ktorý robil nejakého sprostredkovateľa ku vražde. Potom pán odsúdený Marček, ktorý bol strelcom alebo bezprostredným vykonávateľom. A tiež jeho bratranec odsúdený Sabo, ktorý sa spolupodielal na príprave vraždy aj tej realizácii. A tá realizácia z jeho strany spočívala v tom, že tam odviezol na miesto činu strelca a odsúdeného Marčeka. Myslím si, že pravoplatné odsúdenia týchto troch dostatočne preukazujú, že polícia, predovšetkým teda vyšetrovací tým, ktorý bol ustanovený, odvedol mimoriadne kvalitnú prácu, pretože to odsúdenie bolo na slovenské pomery relatívne veľmi rýchle, promptné. V súčasnosti prebieha ešte trestné konanie vo vzťahu k obžalovanému Kočnerovi a obžalovanej Žužovej, ktorí sú obžalovaní, pretože buď obžalovaný Kočner bol objednávateľom, alebo obžalovaná Žužova bola sprostredkovateľom objednávky medzi obžalovaným Kočnerom a obžalovanými, ktorí už teda, ako som hovoril, boli odsúdení. V súčasnosti teda je stále aktívne to trestné konanie pred špecializovaným trestným súdom v Pezinku a predpokladám, že snáď možno tento rok by sa to mohlo ukončiť, a to až do štádia právoplatnosti vlastne, alebo meritórneho rozhodnutia v týchto kauzách, alebo respektíve pri týchto dvoch obžalovaných. Troška je to časovo skomplikované tým, že sa tam zároveň vedie trestné konanie súbežne po vzťahu ku objednávkam vrážd na doktora Žilinku, doktora Šufliarského a doktora Lipšica. Čiže oni sú obžalovaní aj v tomto prípade a to pojednávanie je vlastne spojené a na súde sa vykonávajú v obidvoch týchto prípadoch dôkazy. Áno, dá sa to tak skrátke povedať. Dá sa to tak skrátke povedať, ako ste to povedali. Keď hovoríte, že by mohol rozsudok padnúť tento rok, ja úplne rozumiem, že tam sú rôzne premenné, ako to na tom súde pôjde, ale vieme povedať, v ktorej polovici roka to možno bude? Či to bude až ku koncu roku 2023? No, tak podľa vyjadrení predsedničky Senátu, Senát predpokladá, že by túto kauzu mohol ukončiť pred prvostupňovým súdom v mesiaci apríl tohto roku. No ale musíme počítať s tým, že je mimoriadne nízky predpoklad, že by sa nikto neodvolal. Či obžalovaný, alebo prípadne prokurátora poškodený. Takže preto som povedal, že ja predpokladám osobne, že do konca tohto roku by táto vec mohla byť meritórne pravoplatne ukončená. Čo sa teraz aktuálne deje na súde? Bolo aj pred pár dňami pojednávanie, aj nejaké týždne dozadu. Čiže čo sa teraz dokazuje, čo sa vykonáva? No tak vlastne, keď si zase spätne spomenieme, aký bol priebeh trestného konania vo vzťahu ku vražde Jána Kuciaka a Martinky Kušnírovej. V podstate, čo sa týka Martinky Kušnírovej, tá kauza bola ukončená
právoplatným rozhodnutím vo vzťahu ku odsúdenému Marčekovi. A potom, ako najvyšší súd zrušil oslobodzujúci rozsudok, tak bolo potrebné vykonať opätovne veľké množstvo dôkazov, pretože bolo potrebné realizovať práva obžalovaných, ktorí mohli požiadať, aby sa znova vykonali viaceré dôkazy, čo sa vlastne udialo. Teraz si myslím, že sme sa už dostali cez dokazovanie ohľadne správ v aplikácii Tríma. Sú vypočúvaní svedkovia. Ja predpokladám, že ešte možno bude vykonané nejaké znalecké dokazovanie. A naozaj v tom mesiaci apríl, pokiaľ nebude nič mimoriadne tam, tak by sa to mohlo ukončiť pred súdom prvého stupňa, toto trestné konanie. Vy ste, pán Kvasnica, v októbri 2018 pre Hospodárske noviny povedali toto. Myslím si, že slovenské štátne orgány sú v určitom rozklade a v rozklade aj policajný zbor. Nie je to otázka posledného roka alebo dvoch, ide o dlhotrvajúci proces, je to následok deštrukcie politickej moci. Dnes by ste tento výrok nejak korigovali? Zmenilo sa to? Tak všetci cítime, že sa to zmenilo. Zmenilo sa to predovšetkým vo vzťahu k práci polície. Ja si myslím, že súčasný policajný prezident je človek, proti ktorému ja nemám žiadne výhrady. To, ako hovorím, absolútne z môjho pohľadu objektívne. Predsa len tá situácia iná. Zároveň vidíme pri týchto trestných konaniach, ktoré prebiehajú a týkajú sa tých absolútnych politických a mocenských špiček na Slovensku, že je sústavne spochybňovaná práca polície, čiže sú postupne zverejňované rôzne výhrady. Zatiaľ si nemyslím, že tie výhrady boli také, aby sme si dovolili tvrdiť, že to je tá istá situácia, aká bola v časoch, keď polícia bola riadená zo 7. poschodia budovy Transpetrol, alebo ktorej to akciovky štátnej. Tá práca sa určite zlepšila. Uvidíme, aká je situácia. No, je to veľmi komplikované. Samozrejme, ja nemám všetky informácie k dispozícii. Dosť tých trestných káuz je už aj v štádiu súdneho konania, pretože boli podané obžaloby. A ja počúvam všetky tie výhrady. Niekedy sú podľa môjho názoru minimálne na zamyslenie. Teraz si myslím tých, ktorí sú stíhaní alebo ohrození trestnými stíhaniami. Ale tá práca je určite akože lepšia. Uh-huh. Čo sa týka prokuratúry, tak myslím, že sme premeškali možnosť tej diskusie odbornej, že ako by prokuratúra mala vyzerať, aby sa neopakovala éra vlastne Kočnera a Trnku na prokuratúre. Táto diskusia napriek tomu, že tie asi podstatné, politicky podstatné persony slovenské sa vyjadrili, že to bude potrebné spraviť, tak na to sa zabudlo a vlastne dneska sa nevede žiadna spoločenská diskusia o tom, že čo spraviť s prokuratúrou. Čiže reforma generálnej prokuratúry absentuje? Tak toto myslíte? Nemyslím reforma generálnej prokuratúry. Ja si myslím, že tento model fungovania prokuratúry, aký tu dnes máme, nie je celkom v súlade s právnym štátom, to si ja osobne myslím. Pretože je mimoriadne veľká moc koncentrovaná v rukách dvoch, troch osôb, čo podľa môjho názoru nie je moc dobre pre právny štát. A tam nemyslím len na toľko skloňovaný paragraf 363. Takže táto diskusia neprebehla. Ona zrazu len ustala. Hoci sa o tom rozprávalo, hoci sa rozprávalo o tom, že by sme si mali zobrať určitú časť skúseností od štátnych zastupiteľov českých a pozrieť sa, ako to tam funguje, prípadne spraviť nejaké vylepšenia. No a to sme nespravili. Mm-hmm. Takže nie je to ako keby teraz téma dňa. Na Slovensku je to tak, je to téma dňa iba do okamihu, kým sa
tí, ktorí o tomto diskutujú, dostanú do pozícií, v ktorých už táto téma by bola nebezpečná, lebo by im zobrala nejakú moc. A nehovorím to iba v zlom slova zmysle, ale tá spoločenská diskusia bohužiaľ neprebehla na želanej úrovni a čudujem sa, dneska vidím, ako diskutujú kolegovia rôzni o paragrafe 363, ale nikto už nediskutuje o tom, ako má vyzerať prokuratúra, čo je škoda. Uh-huh. Napriek tomu ale táto vláda prišla s reformou súdov. Je toto podľa vášho pohľadu ako advokáta krok správnym smerom? No, tak ja si myslím, že zase sa troška podcenil sudcovský stav. Ja som pred voľbami, alebo možno aj krátko po voľbách sa vyjadroval viackrát, že mali by sme sa spýtať samospráv sudcovských na to, aké oni majú legislatívne návrhy, aby sa nemohla zopakovať era Kočnera, Sklenku a neviem akých person v slovenskej justícii, respektíve ten vplyv na chod slovenských súdov. A oni nám to mali navrhnúť. A to sa zase nestalo. Potom bez nejakej väčšej spoločenskej diskusie bola spravená reforma, ktorá podľa mňa nedopadla dobre. Ja som si to čisto z praktických dôvodov teraz študoval asi mesiac, dva dozadu, ako to bude vyzerať. A podľa mňa to, čo bolo cieľom, sa nedosiahlo. To si ja osobne myslím. Uh-huh. Tak uvidíme, ako to nakoniec bude v praxi. Ja nadviežem na ten výrok, ktorý som tu už citovala. Práve preto, čo ste si vlastne mysleli o OČTK, o štátnych orgánoch, ale máme tu tri pravoplatné rozsudky, ako ste to už spomenuli. V čase pred tými 5 rokmi, keď sa celý ten prípad len začal vyšetrovať, úprimne mysleli ste si, že to bude dotiahnuté do takého konca, že tu budeme mať odsúdeného vraha a toho sprostredkovateľa a ďalších tých ľudí okolo? Ja som sa hneď od začiatku vyjadroval, ako som začal zastupovať Zlatku Kušnírovú, že nemám dôveru v ministerku vnútra, nemám dôveru v policajného prezidenta, ani v riaditeľa ustanoveného v tom čase na úrad NAKY. A z tohto by som nič nemenil. Tú pozíciu voči týmto personám mám doposiaľ rovnakú. Vždy som hovoril, že sa musíme spoľahnúť na to, že v podstate tá rozhodujúca časť slovenskej polície sú slušní ľudia, slušní profesionáli, ktorí si uvedomujú ten spoločenský dosah toho, čo sa stalo vraždou Jana Kuciaka a Martinky Kušnírovej. A to sa, chvála Bohu, mi naplnilo tá túžba, aby tí ľudia boli schopní bez ohľadu na to, aké policajné vedenie tú prácu spraviť, a spravili ju perfektne. Ja naozaj si myslím, že to, že sú tri rozsudky dneska, alebo tri rozhodnutia, ktoré potvrdzujú správnosť podaných obžalôb, správnosť vykonaného vyšetrovania, tak to hovorí za všetko. A musíme si povedať, že tie podmienky nemali jednoduché títo ľudia, ktorí to robili, a bolo to správne profesionálne. Musíme si povedať, že hoci sa nám viacerí popriznávali, pokiaľ by tam nebolo perfektne správne vyšetrovanie s preukazateľnými skutočnosťami, preukazujúcimi vínu týchto osôb, asi by sa oni nepriznávali. Takže toto je znak kvality. A to je veľmi dobre, lebo ukázalo sa nakoniec to, čo už sme v minulosti mnohokrát mali možnosť vidieť, že napriek tomu ohromnému rozkladu slovenských štátnych orgánov, vždy sa tu nájdú proste ľudia, ktorí sú schopní bez ohľadu na svoju profesnú budúcnosť, teda riskujúc, že čo bude v budúcnosti, spraviť profesionálnu robotu, ktorá nakoniec bola uznaná, hoci to nikde nebolo zverejňované, aj u zahraničných orgánov činných v trestnom konaní, a každý s veľkou úctou hovoril o tom, aspoň ja som to mal možnosť si vypočuť, o tom, ako bolo spravené profesionálne toto vyšetrovanie, a naozaj tí ľudia dokázali v relatívne krátkom čase zistiť páchateľov trestnej činnosti a postaviť ich pred súd. Takže to je dobrý signál.
A čo bude ďalej, samozrejme, nevieme. Nevieme, pretože tá politická situácia toto môže značným spôsobom zmeniť. A títo ľudia môžu, podľa môjho názoru, sa dostať do situácie, kedy nebudú môcť normálne vykonávať svoju prácu. No to sa ešte budem pýtať. Špecializovaný trestný súd najprv Kočnera a Žužovu oslobodil a najvyšší súd to potom zrušil, vec vrátil späť na prvostupňový súd a tvrdil teda, že tento súd rozhodol predčasne, nevykonal všetky dôkazy a neodôvodnil svoje rozhodnutie. Ako si vlastne spomínate na tento rozsudok špecializovaného trestného súdu? To rozhodnutie už by som nechcel komentovať, je to za nami. Ja som tam písal veľmi rozsiahle odvolanie. Bol som rád, že najvyšší súd sa stotožnil s mojimi tvrdeniami. To je za nami. Musíme pozerať dopredu. Uvidíme teraz, ako sa súd postaví ku výsledkom dokazovania. A verím spravodlivosť, verím v to, že tá aktivita veľkého množstva ľudí, ktorá tam bola urobená v tejto kauze, že bude mať svoj význam, pokiaľ sa niekto rozhodne, myslím tým súd, že tá vina obžalovaných nie je preukázaná, musí to riadne zdôvodniť. My sme ochotní prijať akékoľvek rozhodnutie súdu, ale musí byť perfektne zdôvodnené. Viete, že tá dneska ja zastupujem už nie Zlatku Kušnírovú, ale rodičov Jana Kuciaka. Stratili syna, stratili svoje dieťa, sú pripravení prijať akékoľvek rozhodnutie, ale musí to byť presvedčivé. Žiadne dohady, žiadne vymyslené dôkazy a musia vedieť, že súd rozhodol spravodlivo, asi tak. Nemôžu byť potom žiadne nezodpovedané otázky. Samozrejme. Pán Kvasnica, čo je ten najzásadnejší dôkaz, alebo to najzásadnejšie, čo na súde odznelo z vášho pohľadu? Tak ja si myslím, že aj vďaka najvyššiemu súdu sme sa postupne dostali cez správy obžalovaných aplikácií Trima až do takého štádia, že naozaj ich význam je skúmaný. Myslím teraz význam týchto správ. A myslím si, že obsah týchto správ má značný dosah na konštatovanie, aby sme mohli povedať, že žaloba bola dôvodne podaná. A zároveň je tam rad ďalších dôkazov, ktoré majú rovnaký význam ako tie správy. Ja si nemyslím, že teraz by som bol schopný 20-30 dôkazov tu detailne rozoberať. Určite nikto nemôže povedať, že obžalovaný Kočner, obžalovaná Žužová boli postavení pred súd na základe nejakých výmyslov a dohadov. Každý deň podľa mňa, ktorý bol zatiaľ, ktorý označíme ako pojednávací pred špecializovaným trestným súdom, produkuje dôkazy, ktoré potvrdzujú dôvodnosť podanej obžaloby. Skrátke. Odhaluje sa vlastne na tom súde, aký bol vytvorený svet v čase, keď bol zavraždený Jan Kuciak a Martina Kušnírová, lebo Jan Kuciak vlastne na ten svet upozorňoval, písal o ňom, písal o viacerých pochybeniach, aj o závažných trestných činoch, čiže odhaluje sa vlastne na tom súde, v čom sme tu v tom roku 2018 žili? Myslím, že áno. Myslím, že svet Mariana Kočnera nebol svet Mariana Kočnera, ale bol to svet určitej časti slovenskej spoločnosti. A Marian Kočner je dokumentarista, podľa môjho názoru, toho, čo sa na Slovensku dialo. Ja sám som pociťoval niekedy prekvapenie nad tým, keď som videl obsah tej komunikácie, keď som videl, kam až dospel rozklad slovenského ústavného zriadenia. Čo je ešte ale veľmi podstatné povedať. My vlastne z tohto, či už z vyšetrovania, alebo aj z konania pred súdom, z tých vyjadrení rôznych osôb, dneska vieme, že aj po výmene policajného vedenia, po vražde Jana Kuciaka a Martinky Kušnírovej, mali dokonca vykonávatelia vraždy z polície informácie, akým spôsobom
je vedené vyšetrovanie, aké sú vyšetrovacie verzie a podobne. To je veľmi dôležitý moment na to, aby sme sa zamysleli nad tým, ako to tu fungovalo. Možno do istej miery to funguje stále tak, že vykonávatelia vraždy vlastne vedeli, kam smeruje vyšetrovanie polície a aké vyšetrovacie verzie vlastne sú tam aktuálne. To je strašné. To je mrazivé. Plus som sa v rámci tejto právnej pomoci vlastne dozvedel, že dokonca keď tá špecializovaná jednotka policajná september 2018 mala vykonať zásah ten deň, neviem presne, teraz povedať 28, 27. Na konci septembra to bolo. September, tak deň predtým niektorí novinári vedeli, že táto špecializovaná jednotka ráno ide zasahovať. Čo je podľa môjho názoru opäť jedno strašné zistenie, pretože úniky z policajného zboru mohli ohroziť priamo zasahujúcich príslušníkov policajného zboru, pretože vieme, že predovšetkým pani Marček a Sabo boli v podstate ľudia, ktorí, neviem, či ľudský život považovali za akúkoľvek hodnotu. Takže tam naozaj došlo dokonca k ohrozeniu policajtov. Myslím si, že táto éra, nebuďme naivne, neskončila. Ja si nemyslím, že skončila. Ja si myslím, že sa tu ukazujú určité ostrovčeky aj v práci polície. Proste tých profesionálov, ktorí sú ochotní riskovať svoju existenciu. To vidíme aj v tých ďalších kauzách. A bohužiaľ vidíme zase, že sú pre svoju prácu mnohokrát ohrozovaní existenčne. To sú, poviem napriamo, podľa mňa niektoré tie trestné konania, ktoré sú vedené proti policajtom. Nakoniec ja zastupujem Martina Juhasa. Vieme, že ten je stíhaný za to, že ako vyšetrovateľ vlastne bol pri nasadzovaní ITP v Polovníckej chate v obci Čifare alebo v KU Čifare. Uvidíme, čo bude na Slovensku. Asi vás neprekvapilo, keď bol obvinený nakoniec Marian Kočner. Vy ste nemali aj osobnú skúsenosť v prípade, myslím, Hedvigi Malinovej, keď za vami prišiel. Tak ako si spomínate na to, ako na vás tento muž pôsobil? Tak ja som mal dve skúsenosti s ním. V podstate jednak pri Hedvige a potom asi za 5 rokov ma vyhľadal kvôli jednej kauze, ktorú som robil. Zastupoval som Slovenskú banku, kde mi odkázal cez pracovníkov banky, že ma proste nechá zlikvidovať. Ja keď som sa s ním stretol pri Hedvige, nepôsobil na mňa nejakým dojmom nejakého agresívneho jedinca, teda, keď to takto poviem jednoducho. A vždy som sa opýtal, že v podstate, keď so mňou rokuje kvázi za štát, že koho zastupuje. To som vlastne dva razy prezentoval takúto žiadosť, aby mi vysvetlil pri našich stretnutiach. A on mi hovoril, že zastupuje vlastne vtedy buď premiéra Slovenskej republiky, alebo generálneho prokurátora. Faktom je, že vtedy bol generálnym prokurátorom Trnka, prepáčte, doktor Trnka. A bol sebavedomý, veľmi dobre bol informovaný, vedel detaily dokonca z vyšetrovania Hedvigy. Ale my sme už dávnejšie cítili, že v podstate táto vec je na úrovni generálnej prokuratúry koordinovaná niekým. Vždy som si myslel, že to je iba doktor Trnka, ale nakoniec sa teda mi potvrdilo po tom stretnutí, že to vlastne koordinoval svojím spôsobom pán Kočner. Dokonca je to trestné stíhanie a on sa s tým politicky hral. No a niektorí slovenskí novinári, niektorí slovenskí politici samozrejme znemali ten, nazvime to v úvodzovkách, pohľad za kulisy tohto trestného konania. Boli ochotní teda útočiť na Hedvigu, nakoniec musela sa zo Slovenska vysťahovať. Takže tie spomienky nemám ja, na neho nejaké pekné. Ja si pamätám aj na tú tlačovú konferenciu, kde sa vyťahovala aj blúzka, ktorá bola súčasťou vlastne tých dôkazov. Vtedy tiež nepadali nejaké kritické otázky na to, ako minister môže mať niečo také na tlačovej konferencii. Táto tlačová konferencia bola v roku 2006 a
to najhrubšie porušenie zákona zo strany Fica a Kaliňáka bolo v tom, že to trestné konanie nebolo pravoplatne ukončené ešte. Oni síce vydali, vyšetrovateľ vydal rozhodnutie, ktorým zastavil tú vec lúpežného prepadnutia Hedvigy Malinovej, ale my sme to nemali ešte doručené a vlastne sme išli podávať opravný prostriedok. A oni už vystúpili a začali vlastne útoky na Hedvigu najskôr zo strany pána Kaliňáka, zo strany Roberta Fica, potom sa k tomu pripojili všetky slovenské médiá. Čiže ich spravodlivosť ja som zažil. Ja viem, čo je to spravodlivosť Fica, čo je to spravodlivosť Kaliňáka. Videl som to aj pri Rómoch z Moldavy nad Bodovou. No, tam ste tiež zastupovali poškodených? Áno, to boli poškodení. No, zastupoval som nie poškodených. Vlastne tam bol ten istý model ako pri Hedvige. Keď boli obvinení, tak potrebovali právnu pomoc a my sme ich začali zastupovať s kolegom. Áno, áno, vlastne tak to bolo. Jan Kuciak písal o Bašternákovi, Výbohovi, Bodorovi. Keď sa vlastne pozrieme na to, kto v tom čase odstupoval a kto odišiel z funkcie v tom 2018. A teraz je reálna šanca, že opäť títo ľudia môžu vyhrať voľby a opäť sa môžu dostať do svojich funkcií, aké mali v roku 2018. Ako sa na to vlastne pozeráte? Zmenila sa nejak spoločnosť, keď v čase Janovej vraždy sme tu mali pochody za slušné Slovensko, veľa sa protestovalo, spoločnosť vyzvala týchto ľudí, aby zo svojich funkcií odišli a teraz sa do nich môžu vrátiť opäť? Tak tá odpoveď je veľmi komplikovaná. Predovšetkým si myslím, že na jednej strane tu máme ľudí, ktorí sú ohrozovaní trestnými konaniami. To je vlastne tá partia, ktorá tak vehementne vystupuje proti policajtom, niektorým prokurátorom. To je partia, ktorá neustále spochybňuje svedkov, nazývajúc ich kajúcnikmi. Na strane druhej nestojí nikto. Dneska nikto nevysvetľuje, že čo tu bolo. Nikto nevysvetľuje, že prečo sa mýlia. Vidíme úplne apatického ministra vnútra, ktorý nič nevysvetľuje. Na policajného prezidenta spravili niektoré slovenské médiá veľmi tvrdý útok. Čiže tiež už ho nevidím často vystupovať. No a ľudia potrebujú vysvetľovať. Čiže ja by som sa nečudoval zatiaľ nejako moc tým prieskumom, ktoré vyskakujú, pretože ľudia nemajú zodpovedané viaceré otázky. Nikto zatiaľ nezačal vysvetľovať slovenským voličom tému kajúcnici, že? To sú všetko osoby predsa, ktoré boli súčasťou vládnúcej, nechcem povedať politickej strany, ale tej oligarchickej skupiny. A to sú ľudia, ktorí vlastne z tejto skupiny odišli. Už nechcem hodnotiť z akých dôvodov, či zo strachu, alebo z nejakej trestnoprávnej výhodnosti, alebo prečo. No a dneska to popisujú, čo sa tam dialo, eventuálne čo sa stále ešte deje. A povedzme si, vyšetrovateľ a prokurátor nemajú inú možnosť, ako stavať ľudí, ktorých oni označujú za páchateľov trestnej činnosti, pokiaľ sú tam ešte nejaké iné dôkazy, predsud. To sa deje. Takže len ľudia to nemajú vysvetlené. Môžu sa vrátiť. Samozrejme, že sa môžu vrátiť, správa všetko preto, aby sa vrátili. Čo bude potom? No, tak budeme musieť zase bojovať. To je, demokracia nie je ani zadarmo, ani nám ju nikto nikdy nedaroval. To treba bojovať proste. No, asi tak. Slovensko je aktuálne pred predčasnými voľbami, tie majú byť na konci septembra. Igor Matovič v súvislosti s tým povedal, že keď chceme, aby boli vyšetrené kauzy, ktoré sa aktuálne vyšetrujú, potrebujeme dať časový priestor orgánom činným v trestnom konaní, aby zločiny, on hovoril teda vaše zločiny, lebo sa obracal na ranu Smer, a vašich poskokov mohli byť vyšetrené, aj tie 3 mesiace sa rátajú. Ja rozumiem, že je to aj politické vyhlásenie, ale ako sa vlastne pozeráte na toto, čo hovorí Igor Matovič, že tu politici potrebujú dávať 3 mesiace orgánom činným v trestnom konaní, aby vyšetrovali zločiny? Ja si myslím, že Igor Matovič by mal nechať Slovákov, aby si spravili poriadok, ale bez neho už. On tú šancu dostal, myslím, že ju nevyužil dostatočne, takže ja si ani nemyslím, že by som chcel hodnotiť čokoľvek, čo povie Igor Matovič. Skôr to myslím tak, či máte rovnakú obavu, alebo ako to nazvať, ako Igor Matovič?
Neviem, jak to myslel pán Matúš. Nechcem komentovať žiadne jeho vyhlásenia. On je pre mňa absolútne nepodstatný už dneska. Posledné roky alebo mesiace teda vidíme vyšetrovanie rôznych káuz. Dá sa povedať, že to súvisí s výmenou vlády? Určite áno. Určite áno, pretože tie zákulisné tlaky boli eliminované do istej miery. Myslím si, že pokiaľ som dobre porozumel otázke, myslíme teraz tie posledné voľby, áno, parlamentné, tak samozrejme, že to malo zásadný vplyv, pretože myslím si, že politická garnitúra, ktorá je dneska pri moci, okrem snáď niektorým jedincom, ktorí mali možnosť mať zásadný vplyv na obsadzovanie šéfa SIS, prípadne iných niektorých štátnych orgánov, tak nevstupovala žiadnym spôsobom do práce orgánov činných v trestnom konaní. Ale ono, vždy, keď sa začne destabilizovať politická situácia, čo sa na Slovensku vlastne deje od covidu a od nešťastných vyhlásení pána Matoviča o tom, že sa tu máme nechať očkovať Sputnikom všetci, tak už od okamihu tejto destabilizácie každý chápal, že to je koniec nejakej stability politickej. No a toto vždy sa preniesie, aj tá destabilizácia sa preniesie aj do práce orgánov činných v trestnom konaní. Není moc ľudí medzi Slovákmi a na polícii, ktorí chcú byť disidentami, inými slovami. Čiže oni už začnú pomaly rozmýšľať, že keď sa to tu otočí, a ako môžu pokračovať, ako môžu pokračovať vo výkone tej svojej profesie a odtiaľ už nie je ďaleko ku tomu, aby aj pri veciach, kde dovtedy neexistovali otázniky, zrazu tie otázniky boli, nerozhodnosť a podobne. Čiže to máme možnosť pozorovať už 2 roky, ale cez to všetko určite, pokiaľ by nebola vymenená vláda, pokiaľ by parlamentné voľby tak nedopadli, tak ako dopadli, tak tieto kauzy, ktoré tu dneska máme, by určite neexistovali. Ja už na konci rozhovoru sa, aby sme zakončili aj možno nejak pozitívne, tak sa vás opýtam, aký je ten najdôležitejší odkaz Jána Kuciaka, ktorý odovzdal vlastne Slovákom a slovenskej spoločnosti podľa vás? Asi to, že sa netreba bať. Vlastne my ako Slováci si musíme budovať občiansku spoločnosť. A to je dobré, že tieto dorastajúce generácie a generácie, do ktorej patril Ján Kuciak, už nepociťovali alebo nepociťujú ten vnútorný strach pred normálnym výkonom svojej profesie. A to je veľký odkaz, lebo nemáme vo vlastnej histórii moc nejakých pilierov, aby sme sa o niečo vedeli oprieť. Netreba samozrejme vec pateticky pozerať na prácu Jána Kuciaka. A čo som mal možnosť vidieť, tak on naozaj veľmi nebojacne išiel do tých tém, ktoré sa predovšetkým týkali pána Kočnera. Samozrejme nevedel, že môže za to zaplatiť tú najvyššiu daň, teda svojim životom. Ale netreba sa báť. To je najpodstatnejšie. Pokiaľ sa budeme báť, pokiaľ teraz budeme plakať nad tým, že tu nastúpi znova Fico a Kaliňák a Gašpar do policajného zboru a čo s nami bude, no tak to oni potrebujú. Nesmieme sa báť. Pokiaľ nastúpia, budeme znova my občania bojovať. Ja vlastne sa s nimi stretávam nie priamo, ale tak nepriamo, by som povedal od roku 2006 od Hedvigy Malinovej. A zase musím veľmi objektívne povedať, že nikto ma nikdy nelikvidoval. Až teda na nejaké výhražky od pána Kočnera. A vážme si slobodu, vážme si to, že sme členmi EÚ, NATO a za to musíme proste bojovať. Takže pokiaľ prídu, nech toto je pre nás ten odkaz aj zo smrti Jána Kuciaka a Martinky Kušnírovej, že musíme byť občania a nebať sa. Tretíkrát hovorím, musíme sa bať. Budeme to samozrejme sledovať a všetci dúfať v spravodlivosť. Ivan, ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol Roman Kvasnica, advokát. A ja vám ďakujem veľmi pekne.